Predstav si miestnosť plnú kníh. Nie moderných, starých, viazaných v telacej koži, ktorých chrbáty sú vyblednuté a listy zapáchajú plesňou a včerajším ohňom v kozube. Rok 1625. Niekde za oknom Hampshire zamrzáva pod januárovým nebom. V knižnici sídla Bramshill leží na podlahe mŕtvý muž. Nikto nevie, ako sa tam dostal. Nikto nevie, čo ho zabilo. A nikto v nasledujúcich 400 rokoch sa ani poriadne nepokúsil na to odpovedať. Ale to, čo príde ďalej, je ešte zvláštnejšie. V prvom životopise stojí Edward Zouch, šľachtic, staviteľ, muž kráľovského dvora, zakladateľ jedného z najkrajších jakobínskych sídiel v Anglicku. V druhom neoficiálnom, poskladanom zo zlomkov zápisníc, správ kráľovských sudcov a polohlasných komentárov jeho súčasníkov, stojí niečo iné, muž obklopený dlhmi, rivalmi a tajomstvami, ktoré ho predbehli aj po smrti. Toto je príbeh miesta, ktoré skrýva obe verzie naraz. Bramshill House bol postavený v roku 618 pre Edwarda Zoucha, kráľovského správcu lodných záležitostí, dvorana Jakuba I., muža s dosahom i nepriateľmi. Sídlo stojí v Hampshire dodnes a je považované za jeden z najlepšie zachovaných príkladov jakobínskej architektúry v celom Anglicku. Červená tehla, symetrické veže, vysoké okná, zvonka vyzerá ako hrdosť anglického staviteľstva. Zvnútra. To je iná otázka. Ale aby sme pochopili, čo sa skutočne stalo a prečo na to nestačilo 60 rokov a 30 000 vyškolených detektívov, musíme sa vrátiť na samý začiatok. Edward Zouch nebol obyčajný muž. Pochádzal zo starej šľachtickej rodiny s korienkami v normandskom dobytí, čo v roku 612 znamenalo viac ako peniaze. Znamenalo to neviditeľný kryt pred mnohými otázkami. Bol členom tajnej rady, zastával funkciu správcu Cinque Ports, 5 prístavných miest na juhu Anglicka, cez ktoré prúdil tovar, správy aj ľudia. Inými slovami, mal moc nad tokmi. A kde sú toky, tam sú vždy aj tí, čo by ich chceli ovládať namiesto neho. Sídlo Bramshill mu postavili za 13 rokov. Pre porovnanie, dnešný priemer výstavby väčšieho rodinného domu v Británii je okolo 20 mesiacov. 13 rokov pre jedno sídlo znamenalo nielen rozmer, ale ambíciu. Vysoké stropy, vyrezávané krby, knižnica s oceľovými konzolami, každý detail hovoril o mužovi, ktorý chce zanechať stopu. A stopu naozaj zanechal. Len nie tú, čo plánoval. Január roku 625. Čeľaď Bramshillu, kuchári, sluhy, strážnici neskôr tvrdila, že Edwarda Zoucha videli živého a zdravého hodinu pred tým, ako ho našli na podlahe knižnice. Žiadne krvácanie. Žiadne stopy násilného vstupu. Žiadne svedectvo o hádke alebo cudzích hlasoch. Len starý muž mal 66 rokov, ležiaci medzi poličkami s knihami, ktoré dnes stoja v múzeách. Príčina smrti nebola určená. Prípad nebol vyšetrovaný. V roku 625 to jednoducho nebolo zvykom, šľachtic zomrel, dedičia ho pochovali, život išiel ďalej. Len jedno zarážalo aj vtedy, nikto z domácnosti, ani jeden člen, sa nezmienil o tom, že by počul čokoľvek. Knižnica bola na konci dlhej chodby, oddelená od ostatných miestností dvojitými dverami z dubového dreva. Keby padol na zem, niekto by to musel počuť. Ale nikto nič nepočul. A nikto sa nad tým príliš nezamýšľal. Alebo sa zamýšľal, len to nepovedal nahlas. Tu história robí prvý zo svojich tichých, nepríjemných obratov. Smrť Edwarda Zoucha nebola anomáliou sama o sebe. Ľudia v 17. storočí umierali rýchlo a bez vysvetlenia, mor, zápal pľúc, otrávená voda, obyčajná smola. Čo bolo anomáliou, bolo to, čo prišlo po nej. Sídlo zdedili príbuzní z rodiny Cope. Predali ho. Noví majitelia ho predali znova. A znova. A znova. V priebehu 75 rokov, od roku 625 do roku 1710, Bramshill zmenil majiteľa 4-krát. 4 predaje za 3/4 storočia. Pre dnešného čitateľa to možno nevyznie dramaticky. Ale v Anglicku 17. storočia bolo šľachtické sídlo dedičstvo, nie investícia. Predať rodové sídlo znamenalo hanbu, núdzu alebo niečo iné. Historiograf John Corenford, ktorý sa Bramshillom zaoberal v 70. rokoch 20. storočia, vo svojich zápiskoch poznamenal, že frekvencia predajov bola pre dané obdobie neobvyklá do tej miery, že si zaslúži ďalší výskum. Ďalší výskum nenastal. Corenford zomrel v roku 2004 a jeho zápisky ostali neúplné. Každý majiteľ odišiel.
Žiaden z nich nepovedal prečo. Miesto má pamäť, hovorí jeden z miestnych historikov v dokumentoch, ktoré Guardian zhromaždil pred svojím článkom v roku 2030. Citát je nepripisovaný, zdroj si vyžiadal anonymitu. Aj to je v tomto príbehu zarážajúce, ľudia hovoria, ale nie pod menom. Tak zostáva pred nami prvá veľká otázka, ktorá prenikne celým týmto príbehom ako vlhkosť cez starú stenu. Bola smrť Edwarda Zoucha v tej knižnici jednoducho smrťou starého muža v nesprávnom čase, alebo prvým článkom reťaze, ktorá sa ťahá až do roku 2023. Aby sme odpovedali, musíme skočiť o takmer 300 rokov dopredu, do okamihu, keď Bramshill prestane byť sídlom a stane sa niečím úplne iným. Rok 53 20. storočia. Británia sa ešte spamätáva z vojny. Budovy v Londýne nesú stopy bombardovania. Vláda Klementa Attleeho mení krajinu rýchlosťou, akú Anglicko nezažilo od priemyselnej revolúcie, znárodňovanie, sociálna reforma, nový poriadok. A v tichom Hampshire, ďaleko od politického hluku, britské ministerstvo vnútra podpíše zmluvu o kúpe Bramshillu za cenu, ktorá nebola nikdy zverejnená. Účel? Národná policajná akadémia. Miesto, kde sa budú cvičiť elitní detektívy z celého sveta. Je v tom istá irónia, ktorú si možno nevšimol hneď, vláda nakúpila dom, v ktorom nevyriešená smrť čakala 300 rokov a rozhodla sa v ňom vyučovať umenie vyšetrovania. 30 000 detektívov za 60 rokov. 30 000 ľudí vyškolených rozoznávať klam, odhaľovať motívy, čítať miesta činu, a všetci prechádzali chodbami, kde leží zodpovedaná otázka z roku 625. Nikto z nich sa jej nevšimol. Alebo si ju všimol, ale rozhodol sa ju nechať ležať. Tu sa musíme zastaviť. Pretože to, čo príde ďalej, rozhodnutia vedenia akadémie, kuriózne incidenty počas 60 rokov prevádzky a napokon záhadné zatvorenie v roku 2012 si zaslúži celú kapitolu sama o sebe. Zostali sme pri obraze 30 000 detektívov, z ktorých ani jeden sa nezaoberal prípadom Zouch. Ak ťa to mrzí rovnako ako mňa, daj odber s upozorneniami. To, čo príde ďalej, algoritmus sám od seba naozaj nebude posúvať hore. Ale predtým, než sa pohneme ďalej, je potrebné položiť si otázku, ktorá visí nad celým príbehom ako dym z vyjasnutého krbu. Je Bramshill príbehom miesta, ktoré si nevie udržať ľudí, alebo príbehom ľudí, ktorí si nevedia udržať pravdu? Teraz preskočme dopredu na rok 2012. Akadémia zatvára. Úradný dôvod – rozpočtové škrty. Vláda Davida Camerona škrtá vo verejných výdavkoch a Národná policajná akadémia v Bramshilli je príliš drahá na prevádzku, príliš vzdialená od centra, príliš veľká na opravu. Logika je čistá a chladná ako námraza na okne. Ale za tou logikou stojí iný príbeh, jeden, ktorý začína o 2 roky neskôr. V roku 2014 sídlo kupuje súkromný investor. Meno nie je verejné, záznamy Land Registry sú pod holdingovou spoločnosťou registrovanou na britských Panenských ostrovoch. Plán je jednoduchý, rekonštrukcia, hotelový komplex, luxusný retreat v srdci anglického vidieka. Projekt tejto veľkosti, sídlo má viac ako 100 miestností, by si vyžadoval vedúceho architekta s jasnými kompetenciami. Prvý architekt zákazku prijal v januári 2015. V marci toho istého roku ju vrátil. Bez udania dôvodu. Bez sťažnosti. Bez sporu o honorár. Jednoducho odišiel. Druhý architekt nastúpil v septembri 2015. Do konca roka zákazku vrátil. Opäť žiaden formálny dôvod, žiadne písomné vysvetlenie. Tretí architekt, skúsený odborník na historické pamiatky s 20 rokmi praxe na objektoch podobného charakteru. Zákazku prijal, strávil v sídle 3 víkendy a potom napísal krátky mail investorovi. Nie som schopný pokračovať v tomto projekte. Nič viac. On pil prvé stretnutie s Bramshillom. On pil druhé. On pil aj tretie. Ale nepil 4. víkend v sídle, aspoň nie v profesionálnom zmysle. 3 architekti. 3 odmietnutí. Žiadne vysvetlenie. Keby to bol román, povedali by sme, že autor preháňa. Ale toto nie je román, toto sú záznamy. Záznamy, ktoré Guardian dohľadal pred svojím článkom z roku 2033. Záznamy, ktoré investor nekomentoval, pretože investor nekomunikoval vôbec. S novinármi nie. S úradmi áno, ale iba minimálne a iba cez právnikov. Sídlo stojí prázdne.
Nie rok, nie dva od roku 2012. Viac ako 10 rokov. V budovách s takouto histórií prázdnota nie je neutrálna. Vlhkosť prestupuje omietkou. Dubové podlahy praská. Knižnica stmavla za zatvorenými okenicami a ak tam dnes vkročíš, vonia stuchlinou a čímsi ostrým, čo pripomína staríkov. Možno je to len staroba. Možno je to len fyzika, drevo, voda, čas. Alebo je to miestnosť, ktorá pamätá. A práve tu vstupuje do príbehu tá podivná, takmer filmová symetria, ktorú nemožno ignorovať. Muž, ktorý tento dom postavil, zomrel v knižnici bez svedkov a bez vysvetlenia. Dom, ktorý neskôr vyškolil 30 000 ľudí na to, aby chápali smrť bez svedkov, si uchoval ten prípad nedotknutý po celý čas. A teraz, keď dom znova stojí prázdny a bez majiteľa, s ktorým by bolo možné hovoriť, sa celý cyklus uzavrel, alebo možno len začal odznova. Ale aby sme pochopili, čo skutočne drží Bramshill v tomto podivnom poli nečinnosti, čo núti investorov mlčať, architektov odchádzať a novinárske otázky narážať na stenu, musíme sa pozrieť na to, čo sa dialo vo vnútri akadémie počas tých 60 rokov. Pretože tá budova nebola len škola. Bola svedkom vecí, o ktorých sa v policajných protokoloch nepíše. Pretože niektoré záznamy sa nikdy nenapíšu. Ostáva teda otázka, ktorá trápi každého, kto sa s Bramshillom stretol bližšie. Je táto séria opustení, majitelia, architekti, inštitúcia, výsledkom čistej náhody a ekonomickej logiky, alebo existuje nejaké jadro tohto miesta, ktoré ľudí jednoducho odmieta? Ale ešte predtým, než sa prenesieme hlbšie do tmy, musím ti povedať o niečom, čo stojí priamo pod tvojimi nohami, keď vstúpiš do hlavnej haly. Vzduch v Bramshille má svoju váhu. Nie metaforicky, fyzicky. Každý, kto kedy prešiel cez hlavný vchod sídla, opisuje ten istý pocit, ako by miestnosť mala o niekoľko stupňov menej ako chodbička pred ňou, ako by niekto zabudol otvoriť okno od roku 16 storočia. Kamenné steny hrubé takmer 1,5 metra absorbujú teplo a nikdy ho nevydajú. Dlažba z tmavého bridlicového kameňa, ktorá leží na rovnakom mieste od roku 1612, prechladla za 4 storočia natoľko, že kadeti policajnej akadémie o nej ešte v 50. rokoch hovorili ako o živej podlahe. Nie preto, že by verili na duchov, ale preto, že pod ich chodidlami pulzovalo niečo, čo sa nedalo pomenovať. Hlboko pod hlavnou halou prebieha podzemný potok, ktorý nenesie meno na žiadnej modernej mape Hampshiru. Hydrologický prieskum z roku 99 ho zachytil náhodou pri inštalácii nových základových kotiev a technik, ktorý ho objavil, údajne požiadal o preloženie na iný projekt ešte pred koncom pracovného DNA. Zouch to vedel. Nie o potoku, o váhe miesta. V dokumentoch, ktoré sa zachovali v Hampshire Record Office v Winchesteri, sa nachádza jeho list adresovaný neznámemu príjemcovi, datovaný 15. august 1624, rok pred smrťou. Na pergamene, ktorý má teraz farbu starého medu, stojí veta, ktorú prekladatelia rôzne interpretujú, ale jej základ ostáva nezmenený. Toto miesto dýcha samo. Nie tak, ako dýcha dom, tak, ako dýcha niečo, čo dom obklopuje a čo dom neobsiahne. Písal to mužovi, ktorý nikdy neodpísal. Alebo aspoň žiadna odpoveď sa nezachovala. A tu je prvá z otázok, ktorú si musíme položiť, bol ten list výkrik muža, ktorý začínal chápať, čo sa okolo neho deje, alebo to bol list niekoho, kto to pochopil príliš neskoro. Teraz sa presuňme na miesto, ktoré nikde na mape nenájdeš. V roku 2013, rok predtým, než súkromný investor odkúpil sídlo od britskej vlády, skupina dobrovoľníkov z organizácie Historic England vykonala štandardný inventarizačný prieskum celého areálu. Ich správa má 92 strán. 57 z nich popisuje stav fasád, striech, okien a dekoratívnych prvkov. Zvyšných 35 strán bolo pri zverejnení správy označených ako interné, nepredstavujú verejný záujem. Čo sa v tých 35 stranách nachádza, to nie je verejne dostupné dodnes. Ale je tu niečo iné. Jeden zo členov inventarizačného tímu, budeme ho volať DH, pretože sám požiadal, aby jeho meno nebolo spájané s týmto projektom, rozprával o svojej skúsenosti na komunitnom architektonickom fóre v Bristole v roku 2018. Jeho výpoveď bola zaznamenaná, prepis existuje a práve z neho pochádza to, čo sa chystám povedať. DH opisuje, ako tým pri meraní suterénnych priestorov narazil na zeď, ktorá vo všetkých plánoch sídla, vrátane pôvodného projektu z roku 610, jednoducho nie je zakreslená. Nie ako prázdny priestor. Nie ako slepá ulička.
Ako niečo, čo architektonické plány ignorujú s takou dôslednosťou, ako by sa to dohodli. Za tou stenou, po tom, čo jeden z technikov použil endoskopickú kameru cez trhlinu v maltovej škáre, sa nachádzala miestnosť. Malá. Možno 4x4 metre. Bez okien, bez ventilačného otvoru, bez akéhokoľvek viditeľného vstupu. Na podlahe, podľa slov DH, bol stôl. Nie kusy stola. Stôl. Celý nepoškodený s rovnakým typom stolárskej práce, aký sa používal v prvej polovici 17. storočia. Na stole stálo niečo, čo opísal ako predmet z tmavého dreva, možno skrinka alebo kazeta na dokumenty, veľkosti približne predlaktia. Čo bolo vo vnútri, tým nikdy nezistil, v tej chvíli vedúci prieskumu nariadil ukončenie práce v tej sekcii bez vysvetlenia. DH hovorí, že sa ho neopýtal prečo. A keď o tom rokmi rozmýšľal, dospel k záveru, ktorý ho znepokojoval viac než samotný objav. Myslím, že vedúci to vedel. Myslím, že to bolo súčasťou tých 35 strán. Myslím, že niekto tam bol pred nami. Kto tam bol pred nimi a prečo to mlčalo 4 storočia? Alebo, a to je otázka, s ktorou budeš musieť odísť spať, kto to tam nechal zámerne pre niekoho, kto príde neskôr. Skôr než ti poviem, čo sa dialo v roku 2014, musím ťa o niečo požiadať. Like. Teraz, hneď. Pretože to, čo príde v nasledujúcich minútach, algoritmus sám od seba ďalej nepošle. Toto nie je obsah, ktorý platformy milujú. Ale ľudia, ktorí sa k nemu dostanú, ho nepotrebujú pustiť z hlavy celé týždne. Pomôž mi, aby sa dostal k ľuďom, ktorí ho tiež potrebujú vidieť. A teraz si predstav nasledujúci obraz. Je rok 2012. Posledný riaditeľ Národnej policajnej akadémie Bramšil, muž, ktorý v tejto inštitúcii strávil 23 rokov, sedí v rovnakej knižnici, kde v roku 625 našli telo Edvarda Zoucha. Sedí tam, pretože to patrí k jeho úlohe, musí spísať záverečnú správu o odovzdaní budovy do správy Ministerstva vnútra. Formuláre sú štandardné. Prílohami sú inventárne zoznamy nábytku, kníh, zariadenia. V jednej z políc nachádza dokument, ktorý tam nemal byť. Nie starý. Nie pergamen zo 17. storočia. Bežný kancelársky papier, strojopis, datovaný rok 99. Na hlave stránky hlavička akadémie. Dole podpis, ktorý patrí jednom z bývalých riaditeľov. Obsah tohto dokumentu je sám o sebe absurdný. Ide o interný protokol o tom, že prípad označený ako BH 1625 EZ BH pre Bramšil, EZ pre Edvarda Zoucha bol na základe rozhodnutia vedenia akadémie trvalo vyradený z výukových prípadových štúdií z dôvodu nevhodnosti pre výcvikové účely. Prečítaj si to ešte raz. Policajná akadémia, ktorá vychovala 30 000 detektívov, mala v rokoch medzi 63. a 2012 vo svojej evidencii prípad smrti Edvarda Zoucha a rozhodla sa ho nevyužiť. Nie preto, že by bol príliš starý. Nie preto, že by dôkazy chýbali. Ale preto, že bol nevhodný. Nevhodný prečo? V rovnakom čase, v rovnakom roku 99, keď tento protokol vznikol, sa 30 kilometrov od Bramšilu konalo celoštátne sympózium britských kriminalistov o nevyriešených historických prípadoch. Na programe bolo 51 prípadov z obdobia medzi 16. a 18. storočím. Bramšil a prípad Zoucha na zozname nebol. Namiesto toho delegáti diskutovali o logistike výstavby nového simulačného centra. Toto nie je metafora. Toto sa skutočne stalo. A práve toto je tá trhlina, cez ktorú všetko ostatné presakuje. Inštitúcia postavená na odkrývaní pravdy sa rozhodla tú pravdu, tú úplne prvú, tú, ktorá bola zabudovaná priamo do stien, kde chodili, ignorovať. Vedome. Formálne. S podpisom a dátumom. 30 000 detektívov prešlo cez tieto dvere. Každý z nich bol vyškolený na to, aby si všimol, čo ostatní prehliadajú. A predsa ani jeden z nich, ani v jednom seminári, ani v jednej prechodnej chvíli medzi prednáškami, keď stál v tej knižnici a premýšľal, ani jeden z nich neotvoril prípad BH 1625 EZ. Bol to výsledok protokolu. Alebo niečoho iného, niečoho, čo Bramšil robí s ľuďmi, ktorí v ňom trávia príliš veľa času. Alebo, a táto verzia je najtemnejšia, existuje rozdiel medzi tým, čo detektív nechce vidieť, a tým, čo mu niekto zabránil vidieť. V roku 2014, 8 mesiacov po tom, čo súkromný investor podpísal kúpnu zmluvu, prišiel do Bramšilu prvý architekt.
Jeho meno je verejne dostupné, bol to renomovaný štúdio z Londýna, ktoré sa špecializovalo na konverziu historických sídel na butikové hotely. Mali za sebou 2 úspešné premeny v Dorsete a 1 v Suffolku. Bramshill bol ich najväčší projekt. Zostali 4 mesiace. Potom zaslali klientovi list, nie e-mail, fyzický list na hlavičkovom papieri, v ktorom uviedli, že z interných dôvodov projekt odovzdávajú. Bez penalizácie. Bez nároku na vyplatenie zvyšku zálohy. Architektúrna firma, ktorá dobrovoľne vzdáva zálohu, nie je firma, ktorá mení projekt kvôli lepšej príležitosti. Druhá firma prišla v roku 2015. Vydržala 7 týždňov. Ich odstúpenie bolo telegrafické doslova. 3 vety. Žiadne dôvody. Tretia firma, malé ateliér z Edinburghu, mladý tím, ktorý sa tešil na referenciu takéhoto kalibru, vydržala 62 dní. Jeden z jej partnerov neskôr v rozhovore pre škótsku architektonickú revue povedal vetu, ktorú redaktori zverejnili bez komentára. Niektoré miesta nemajú byť zachránené. Niektoré miesta si pamätajú, čím boli. Čím Bramshill bol, to je otázka, na ktorú sa každý z týchto 3 tímov rozhodol nehľadať odpoveď. A práve tu sa vracia ten obraz, ktorý sme v tejto príbehu videli prvý raz inak, knižnica. Miestnosť, kde zomrel Zouch. Miestnosť, kde sa protokol BH 1625 EZ tichý 23 rokov. Miestnosť, do ktorej každý z 3 architektonických tímov vstúpil počas prehliadky a z ktorej každý z nich odišiel bez toho, aby tam niečo nechali. Okrem jedného. Člen prvého tímu, pomocný kreslič, nie partner, zabudol v knižnici skicár. Vrátil sa pre neho na druhý deň sám, bez kolegov. Vo svojom skicári, a toto je detail, ktorý pochádza z jeho vlastného bloku, publikovaného a potom zmazaného v roku 2016, nenašiel to, čo tam nakreslil. Namiesto toho tam boli strany, ktoré opisuje ako náčrty priestorov, ktoré som nenavštívil, vrátane jednej miestnosti bez dverí. Zmazal ten blok sám. Alebo aspoň takto povedal v komentári pred tým, ako aj ten komentár zmizol. Bramshill dnes stojí prázdne. Jeho aktuálny vlastník, osoba, o ktorej Guardian v roku 2030 napísal, že odmieta akýkoľvek kontakt s médiami, platí dane, udržuje minimálnu údržbu strechy a nereaguje na korešpondenciu. Prípad BH 1625 EZ ostáva oficiálne nezaradený. A miestnosť bez dverí, ak existuje, čaká na niekoho, kto nevie, že by mal odísť. Je Bramshill miestom, ktoré ľudí chráni pred pravdou, alebo miestom, ktoré pravdu chráni pred ľuďmi? V tom istom okamihu, keď sa posledný detektív obrátil chrbtom k bránam Bramshill a nastúpil do autobusu smerujúceho do Londýna, sídlo začalo čakať. Nie pasívne, nie bez pohybu čakalo tak, ako čakajú miesta, ktoré si pamätajú príliš veľa. V deň, keď sa v záhrade Bramshill otvorili letné rúže roku 2012 a bolo ich vyše 300, vysadených ešte v 50. rokoch minulého storočia pre ceremónie promócií, v tej istej hodine za zatvorenými múrmi akadémie kurátori balikovacie pásky prelepovali posledné škatuľky s policajnými výcvikovými materiálmi. Na záhrade, krása, ktorá sa pestovala 10 ročia. Za múrmi koniec inštitúcie, ktorá mala byť zárukou spravodlivosti. Nikto nevidel ten kontrast, pretože sa ho nikto nepokúsil vidieť. Tak to chodí s miestami, kde moc rozhoduje o tom, čo zostane viditeľné a čo zmizne. Moc má vždy cenu. A táto cena sa nikdy nevypláca naraz, vyberá sa pomaly, v splátkach, každý rok trochu viac, každý nový majiteľ trochu viac opotrebovaní. História Bramshill nie je príbehom jedného muža, jednej záhady, jednej knižnice. Je príbehom systému, ktorý sa naučil byť neviditeľným. Tu vstupujeme do časti, ktorú sídlo najmenej ochotne vydáva. Za 60 rokov policajnej akadémie sa v Bramshill vyškolilo viac ako 30 000 detektívov. 30 000 mužov a žien, ktorí sa naučili hľadať stopy, klásť otázky, neakceptovať náhodu ako vysvetlenie. A predsa ani jeden z nich sa nikdy oficiálne nezaoberal prípadom, ktorý začal priamo v budove, kde jedli, spali a študovali. Edward Zouch, prvý majiteľ, muž, ktorý dal sídlu jeho prvú podobu, zomrel v knižnici v roku 625 bez vyšetrenia, bez záznamu, bez záveru. Nie preto, že by nikto nevedel. Ale preto, že niekto rozhodol, že vedieť nestačí na konanie. Existuje rozdiel medzi vedením a konaním a práve v tom priestore medzi nimi žijú najtmavšie tajomstvá dejín. 60 rokov inštitúcie špeciálne vybudovanej na odhaľovanie pravdy.
60 rokov v budove, kde pravda čakala v múroch. A tichá, nepohodlná otázka, bolo to náhoda? Alebo sa na tento prípad zabudlo príliš účelne? Keď v 50. rokoch vláda jej veličenstva odkúpila Bramshill za symbolickú cenu 600 000 libier, čo bola v roku 53 suma výrazne pod trhovou hodnotou sídla tejto kategórie, v zápisnici z rokovania medzi ministerstvom vnútra a správcom majetku figurovala jediná záhadná poznámka. Objekt vhodný pre účely výcviku. Historické záznamy o majetku budú uchované oddelene. Kto napísal túto vetu, nie je v zápisnici uvedené. Čo presne znamenalo oddelenie, na to sa nikto nepýtal ďalšie 70 ročí. Možno preto, že odpoveď by si vyžadovala ďalšie otázky. Možno preto, že niektoré otázky sa v určitých inštitúciách nepovažujú za vhodné. Alebo, a to je tá možnosť, ktorú si história najmenej ráda pripúšťa, niekto vedel od začiatku, že miesto nesie ťarchu, ktorú inštitúcia verejného poriadku nemôže niesť bez toho, aby sa tej ťarchy sama nedotkla. Detektívy sa v Bramshill učili metódu. Učili sa, že každý prípad má svoju stopu, každá smrť svoju príčinu, každé zmiznutie svoju logiku. Učili sa, že náhoda je len nevyšetrená kauzalita. A každý večer, po hodinách cvičení v metóde a logike, sa vracali do izieb v budove, kde žil a zomrel muž, ktorého smrť zostala, podľa všetkých pravidiel, ktoré sa učili príkladom nevyšetrenej kauzality. Tento paradox nebol nikdy zahrnutý do učebných osnov. Čo je nebezpečnejšie, tajomstvo, ktoré nikto neodhalil? Alebo tajomstvo, ktoré sa odhalilo, ale nikto sa ho nerozhodol zverejniť? A teraz do archívov. Tretí deň v septembri roku 2006. Správca archívu Policajnej akadémie Bramshill, muž menom Gerald Hartwell, sedí za stolom v suteréne sídla a číta dokument, ktorý by podľa interného katalógu nemal existovať. Je to jeden list papiera zažltnutý s vodnou pečaťou v ľavom hornom rohu, pečaťou rodiny Cope, teda tej rodiny, ktorá prevzala Bramshill bezprostredne po smrti Edwarda Zoucha v roku 625. Na liste je 7 riadkov textu v starej angličtine a datum 8. november 625. 4 mesiace po Zouchovej smrti. Gerald Hartwell tento list katalogizuje ako administratívny dokument, prevod majetku a uloží ho do škatuľky označenej kódom, ktorý nezodpovedá žiadnej existujúcej kategórii v archívnom systéme akadémie. Škatuľka je dodnes nezvestná. Vieme to, pretože Hartwell o tom sám napísal v osobnom denníku, ktorý jeho dcéra zverejnila po jeho smrti v roku 2017. Archív Bramshill existoval v 3 podobách. Prvá podoba, historické záznamy o samotnom sídle, siahajúce do roku 612. Druhá podoba, operatívna dokumentácia Policajnej akadémie, výcvikové záznamy, osobné spisy absolventov, záznamy o incidentoch. Tretia podoba, o ktorej sa v interných dokumentoch hovorí len nepriamo, zbierka materiálov o histórii sídla, zostavená v 60. rokoch na žiadosť neznámeho predstaviteľa ministerstva vnútra. Z tejto tretej zbierky sa do roku 2012 stratilo odhadom 500 až 700 strán dokumentácie. Nie naraz. Postupne v 3 vlnách, z ktorých každá sa kryla s obdobím administratívnych zmien na ministerstve vnútra, v roku 68, v roku 79 a v roku 91. Metódy boli rôzne. Niektoré dokumenty boli jednoducho vyradené z katalógu bez fyzického zničenia, existujú, ale nie sú dohľadateľné bez znalosti pôvodného katalógového systému, ktorý bol prepísaný. Iné boli podľa záznamu z roku 91 zlikvidované v súlade s politikou uchovávania dokumentov štátnych inštitúcií, veta, ktorá v praxi znamená skartovanie. Tretia skupina zmizla úplne bez záznamu o spôsobe zničenia. Kto vydal príkazy? V roku 68 riaditeľ akadémie Sir Basil Grayson v zápisnici zo stretnutia pracovnej skupiny pre správu archívu zo 7. marca. Zápisnica existuje, je verejne dostupná v Národnom archíve v Kew. Graysonov podpis je na nej jasne čitateľný. Dôvod v zápisnici, poriadkové preusporiadanie zbierok. Žiadna špecifikácia, ktoré zbierky, akým spôsobom, s akým výsledkom. V roku 79 zodpovedná osoba v zápisnici uvedená ako splnomocnený zástupca ministerstva, meno začernené. Dôvod ochrana osobných údajov tretích strán. Tretie strany v dokumentoch z roku 625 to je formulácia, ktorá si zaslúži vlastnú kapitolu. V roku 91 žiadna zápisnica. Žiadny záznam. Len prázdne miesto v katalógu, kde dokumenty stáli.
Čo sa podarilo zachrániť? 3 veci. Prvá. Spomínaný list z novembra 625, ktorý Hartwell videl a katalogizoval nesprávne, pravdepodobne ako ochranné opatrenie. List je nezvestný, ale Hartwellov denník ho popisuje, 7 riadkov. Podpis koperej vdovy. Niečo o tom, čo bolo nájdené v knižnici spolu s telom. Nie na ňom. Vedľa neho. Čo bolo vedľa tela Edwarda Zoucha v knižnici Bramshill v júli roku 625, Hartwell v denníku nepíše. Buď to list nehovoril explicitne. Alebo Hartwell nevedel, čo s tou informáciou urobiť. Druhá zachovaná vec, fotografia z roku 928, zachytávajúca interiér knižnice Bramshill pred rekonštrukciou. Na fotografii je viditeľný detail podlahy pri okennom výklenku, miesto, kde podľa rodinnej tradície Kopejovcov telo našli. Na dlaždici je tmavá škvrna, ktorú fotograf zjavne nefotografoval zámerne. Škvrna je na okraji záberu, mierne rozmazaná. Žiadny expert sa k fotografii nikdy oficiálne nevyjadril. Tretia vec, 5 strán z pôvodného inventárneho zoznamu knižnice Bramshill, datovaných do roku 616, 6 rokov pred Zouchovou smrťou. Zoznam obsahuje tituly, ktoré v neskorších inventárnych zoznamoch zo 70. rokov chýbajú. 7 titulov. Ich neprítomnosť nikdy nebola vysvetlená. Paradox archívu Bramshill je tento: najdôležitejšia informácia, ktorú máme, nepochádza z toho, čo bolo zničené. Pochádza z toho, čo zničiť zabudli. Hartwellov denník nebol súčasťou žiadneho inštitucionálneho archívu, bol súkromný, osobný, napísaný mužom, ktorý si myslel, že píše len pre seba. Fotografia z roku 928 prežila preto, lebo bola uložená v súkromnej zbierke fotografa, nie v archíve sídla. 5 strán inventárneho zoznamu sa zachovalo omylom, vložené do inej škatuľky, nesprávne zaradené, neviditeľné pre toho, kto hľadal práve tieto strany. Tí, ktorí ničili záznamy, vedeli presne, čo ničia. Ale nemohli vedieť, čo nezničia, pretože nemohli vedieť, čo existuje mimo ich dosahu. A práve v tomto leží najväčší paradox: keby zničili všetko, mali by sme menej otázok. Tým, že zničili len časť, len to, čo vedeli, že existuje, vytvorili presný negatív svojho tajomstva. Tvar toho, čo chýba, nám hovorí viac než tvar toho, čo zostalo. Čo mohli tieto archívy dokázať, keby zostali neporušené? Pravdepodobne nie identitu vraha, ak vrah existoval. Ale mohli dokázať niečo závažnejšie, že v roku 625 ľudia v bezprostrednom okolí Edwarda Zoucha vedeli o okolnostiach jeho smrti viac, než uviedli. Že rodina Cope prevzala sídlo s týmto vedomím. Že v roku 53 britská vláda kúpila Bramshill s prístupom k materiálom, ktoré toto vedomie dokumentovali. A že v rokoch 68, 79 a 91 niekto rozhodol, že tieto materiály nesmú zostať dostupné. To nie je záhada starobilého sídla. To je záhada inštitúcie. Čo je väčší zločin, smrť jedného muža v roku 625? Alebo rozhodnutie 3 generácií správcov v 3 rôznych storočiach zabezpečiť, aby sa na túto smrť nikdy nezoptali. A teraz cena, ktorú platia tí, čo zostanú príliš dlho. Moc koroduje miesta rovnako ako ľudí, pomaly, neviditeľne, až do chvíle, keď sa korózia stane štruktúrou samotnou. Bramshill v roku 2014 nebol len prázdnou budovou čakajúcou na nového majiteľa. Bol testom. Každý nový záujemca, každý architekt, každý investor, každý hotelový reťazec, ktorý poslal svojho zástupcu po kamennej príjazdovej ceste, prechádzal testom, ktorý nedokázal vidieť, pretože nevedel, čo hľadá. Prvý architekt prišiel v marci 2014. Renomovaný, skúsený, s portfóliom konverzií historických budov na hotely v celej Európe. Strávil v Bramshill 3 dni. Na 4. deň telefonoval investorovi a bez vysvetlenia projekt odmietol. Jeho asistent neskôr, a toto je z druhej ruky, cez blogový zápis architekta, ktorý sa identifikoval len menom Peterk, povedal, že šéf nehovoril o tej 3-dňovej návšteve nikdy. Vôbec? S nikým. Druhý architekt, september 2014. Odmietol po prvej návšteve, trvajúcej menej ako 6 hodín. Dôvod uvedený v e-maile investorovi podľa zdrojov blízkych transakcií. Projekt nie je v súlade s našou firemnou stratégiou. Architekt mal vtedy 32 dokončených projektov. Žiadny z nich nebol v nesúlade s firemnou stratégiou. Tretí architekt, február 2015. Jediný z 3, ktorý napísal dlhší list.
List podľa informácií denníka The Guardian obsahoval vetu, ktorú redaktori citujú bez širšieho kontextu. Existujú miesta, ktoré si zvolili svoju funkciu a táto voľba nie je reverzibilná. Čo videli títo traja muži? Čo videli alebo čo necítili, nevedeli pomenovať, nevedeli umiestniť do žiadnej kategórie, ktorú ich vzdelanie a skúsenosť poskytovali. Knižnica Bramshill prešla od roku 612 viacerými rekonštrukciami. Drevené obloženie stien bolo vymenené v roku 834. Podlaha bola v roku 928 čiastočne vymenená a práve pri tej príležitosti vznikla fotografia, o ktorej sme hovorili v súvislosti s archívom. Okenný výklenok, pri ktorom podľa tradície Kopejovcov našli telo Edvarda Zoucha, je jedinou časťou miestnosti, ktorá nebola nikdy dotknutá žiadnou rekonštrukciou. 412 rokov. 4 storočia bez zásahu. Nie preto, že by to bolo štruktúrálne nevyhnutné. Historici architektúry, ktorí sídlo dokumentovali v 90. rokoch, poznamenali, že výklenok by si vyžadoval minimálnu údržbu, žiadnu väčšiu rekonštrukciu, ale bežnú údržbu určite. A predsa, žiadna vrstva historickej dokumentácie neobsahuje záznam o akomkoľvek zásahu do tejto časti knižnice. Ako keby každý, kto vstúpil do knižnice s náradím a zámerom, sa v poslednej chvíli rozhodol inak. V septembri 2012, počas záverečného inšpekčného obchôdzky pred odovzdaním budovy, mladý zamestnanec správy majetku ministerstva vnútra, menom neuvedený v žiadnom dostupnom dokumente, identifikovaný len ako zástupca správy v zápisnici z obchôdzky, sa zastavil v knižnici dlhšie ako ostatní členovia skupiny. Keď ho kolega vyzval, aby pokračovali, odpovedal niečo, čo kolega neskôr opísal v neformálnom rozhovore pre lokálny historický biltén. Hovoril o tom, že miestnosť nevyzerá opustene. Vyzerá, ako keby čakala. Je to anekdota. Len anekdota. Ale v príbehu Bramshill sú práve anekdoty tým, čo vydrží, keď záznamy zmiznú a archívy sa vyprázdnia, zostanú len príbehy, ktoré ľudia rozprávajú sami sebe, v tichosti, keď si myslia, že ich nikto nepočúva. Bramshill stojí prázdny. Rúže v záhrade kvitnú každé leto bez publika, 300 krov, vysadených pre promócie, kvitnúcich teraz len pre prázdne okná. To je ten obraz, ktorý sa vracia, nie ako symbol záhady, ale ako jej najkonkrétnejší prejav. Niečo bolo zasadené s úmyslom byť videné. Niečo, čo malo byť svedkom ľudskej prítomnosti, zostalo bez svedkov. Edward Zouch zasadil Bramshill do krajiny anglického Hampshireu ako vyhlásenie o trvalosti. Budova stojí. Muž odišiel spôsobom, ktorý 4 storočia odmieta byť vysvetlení. A každá generácia, ktorá vstúpila do jeho sídla s plánmi a úmyslami, odišla s niečím, čo nedokázala pomenovať. Toto sa pokúšajú nevidieť. Pokúšajú sa to nevidieť tí, ktorí rozhodujú o archívoch. Pokúšajú sa to nevidieť tí, ktorí vydávajú príkazy na skartovanie. Pokúšajú sa to nevidieť investori, ktorí kupujú budovy bez histórie, alebo si myslia, že história sa dá kúpiť a predať spolu so stenami. Jediné, čo môže prervať toto ticho, si ty. Príbehy ako tento žijú len tak dlho, ako dlho existuje niekto, kto sa rozhodne ich nepustiť. Prihlásiť sa na odber nie je gesto, je to rozhodnutie, že niektoré záhady si zaslúžia zostať otvorené. Prihlásiť sa na odber tohto kanála znamená rozhodnúť sa, že Bramshill a miesta ako Bramshill nezabudneme. V budúcej časti, čo odhalili posledné 3 roky úplnej izolácie sídla a prečo správa z roku 2023, ktorú Guardian zverejnil, obsahuje jednu vetu, ktorú nikto zatiaľ nevysvetlil. Je Bramshill miestom, ktoré čaká na správneho majiteľa? Alebo je to miesto, ktoré sa už dávno rozhodlo, že správny majiteľ nikdy nepríde? Prechádzame teraz do poslednej tretiny tohto príbehu. A ak ste počúvali od začiatku, viete, čo nasleduje, nie úľava, ale zútnenie. Nie rozuzlenie, ale tieseň, ktorá sa zatvára ako dvere za chrbtom. 4. novembra 2012 o 7 hodine a 14 minútach večer hasič zamkol hlavný vchod Bramshill House naposledy. Nezískal žiadne špeciálne pokyny. Nikto mu nepovedal, čo robí. Len kľúč, zámok a potom ticho, ktoré sa v sídlach tohto druhu nerovná pokoju, rovná sa čakaniu. 4 desaťročia predtým, v roku 72, istý detektív z novej éry absolvoval kurz kriminalistiky práve v Bramshille, napísal do denníka, ktorý našli jeho príbuzní až po jeho smrti. Toto miesto nás učí hľadať. Ale nič nás nenaučilo, čo robiť, keď nenájdeme nič. Nikdy nevysvetlil, čo tým myslel.
Denník je uložený v súkromnej zbierke v Manchesteri a nikdy nebol publikovaný. Prvá strana tohto denníka je prázdna. Presne tak ako policajný spis Edwarda Zoucha, ktorý nikdy nevznikol. A teraz vstúpme do toho, čo sa stalo na konci. 4. novembra 2012 o 7 hodine a 14 minútach to nie je poetický detail. To je moment, keď sa inštitúcia s 30-ročným výcvikou detektívov obrátila chrbtom k mŕtvemu mužovi, ktorého nikto nevyšetroval 4 storočia. Práve v tej minúte sa uzavrel kruh, ktorý si väčšina ľudí nevšimla. Ale história si ho všimla vždy. 4. novembra 2012 toto nie je začiatok konca. Toto je moment, keď si každý mohol všimnúť, že koniec prišiel oveľa skôr. Rozpočtové škrty, oznámené v marci toho roku, boli oficiálnym dôvodom zatvorenia. Minister vnútra Tereza Mayová stála pred parlamentom a hovorila o efektivite, o konsolidácii, o moderných metódach vzdelávania. Čísla boli reálne, prevádzka sídla stála britského daňového poplatníka vyše 4 miliónov libier ročne. Ale boli aj iné čísla, o ktorých sa nehovorilo. 30 000 detektívov prešlo múrmi tejto budovy a ani jeden sa nikdy oficiálne nezaoberal prípadom, ktorý bol doslova vbudovaný do kameňov, po ktorých chodili. Edward Zouch ležal v knižnici mŕtvy od roku 625 a jeho prípad ostal otvorený nie preto, že ho niekto otvoril, ale preto, že ho nikto nikdy nezatvoril. Sídlo, ktoré vychovala 30 000 expertov na odhaľovanie tajomstiev, si svoje vlastné tajomstvo uchránilo dokonale. To je buď najväčšia irónia v histórii britských inštitúcií, alebo niečo iné, niečo, na čo nemáme správne slovo. Keď v septembri 2014 vstúpil do Bramshilu prvý z 3 architektov, ktorý dostal zákazku premeniť sídlo na hotel, zastavil sa vo vstupnej hale na dlhšie, ako bolo potrebné. Kolegovia, ktorí tam boli s ním, si neskôr pamätali, že sa otočil k ním a povedal len toľko, tu niečo nesedí. Neupresnil čo. Za 4 dní odovzdal späť plány a zákazku bez akéhokoľvek písomného vysvetlenia. Investorská spoločnosť jeho odchod zverejnila ako osobné rozhodnutie z pracovných dôvodov. Druhý architekt vydržal 3 týždne. Tretí menej ako 10 dní. Žiadny z nich nikdy verejne nehovoril o tom, prečo odišiel. Podľa dostupných informácií z britských stavebných registrov všetci traja naďalej aktívne pracujú na iných projektoch v iných mestách. Žiadne súdne spory, žiadne finančné škody, žiadne verejné vyhlásenia. Len ticho, ktoré sa podobá tomu druhu ticha, ktorý si ľudia vyberajú vedome. 4 storočia predtým, v roku 625, sa členovia domácnosti Edwarda Zoucha zachovali rovnako. Hovorili, že ho videli zdravého hodinu pred nálezom a potom podľa všetkého prestali hovoriť úplne. Žiadne záznamy, žiadne svedectvá, žiadna ďalšia zmienka v žiadnom dobovom dokumente. Len prázdnota tam, kde by mal byť hlas. Tu sa zastavme pri konkrétnej otázke. Je to zhoda náhod, alebo Bramshil naozaj má spôsob, ako umlčiavať svedkov naprieč storočiami, nie násilím, ale čímsi tichším a trvalejším. A teraz dôkazy, ktoré prežili. Väčšina archívov Národnej policajnej akadémie v Bramshile bola digitalizovaná a presunutá do centrálnych databáz ministerstva vnútra pred zatvorením v roku 2012. Väčšina, nie všetky. Podľa správy, ktorú vypracoval Independent Office for Police Conduct v roku 2018, istá časť fyzických dokumentov, odhaduje sa medzi 8 000 a 15 000 strán, nebola nikdy katalogizovaná a ich osud je neznámy. Správa to klasifikuje ako administratívne zlyhanie pri procese sťahovania. To je oficiálna verzia. Ale v archívoch Hampshireskej krajskej rady existuje jeden dokument, ktorý prežil nie náhodou, ale preto, že bol súčasťou rutinnej inšpekcie nehnuteľnosti z roku 97, teda ešte počas prevádzky akadémie. Jedná sa o stavebný protokol, v ktorom inšpektor zaznamenáva stav knižnice, tej istej knižnice, kde bol v roku 625 nájdený mŕtvy Edward Zouch. V protokole je jeden riadok, ktorý sa vymyká štandardnej stavebnej terminológii. Podlaha knižnice vykazuje stopy dlhodobého mechanického zaťaženia v jednom bode, nezlučiteľného s bežným užívaním priestoru. Inšpektor to nekomentuje. Len to zaznamenáva. A potom pokračuje ďalej, akoby nič. Tento jeden riadok prežil 90 rokov archivácie, sťahovanie akadémie a administratívne zlyhanie, ktoré pohltilo tisíce ďalších strán. Niektoré veci sa zachovajú aj napriek všetkému. Teraz sa vraťme k otázke, ktorú si kladú archivári, historici a príležitostne aj ľudia, ktorí v noci nevedia spať, čo presne sa stalo v tej knižnici 625.
Nie mysticky konkrétne. Čo bolo v tom priestore, čo spôsobilo smrť muža, ktorého nikto nemal dôvod zabiť, alebo ktorého každý mal dôvod zabiť, len o tom nikto nehovoril. Edward Zouch nebol bezvýznamný muž. Bol členom tajnej rady kráľa Jakuba I., správcom Cinque Ports, mužom, ktorý sa pohyboval na najvyšších stupňoch moci v Anglicku začiatku 17. storočia. Takíto muži mali nepriateľov, ale aj priatelia vedeli byť nebezpeční. Bramshill House postavil v roku 612, 3 roky po nástupe Jakuba I. na trón, v čase, keď politická lojalita bola otázkou prežitia a každá rezidencia bola aj vyhlásením pozície. Sídlo stálo 18 000 libier, suma, ktorá by dnes zodpovedala niekoľkým desiatkam miliónov libier. Kto takúto sumu minutie na kameň a drevo, investuje do trvalosti. Do toho, aby zostal. Zostal, ale nie tak, ako plánoval. Stavebný protokol z roku 97 hovorí o mechanickom zaťažení podlahy v jednom bode. Bod bez pohybu. Bod, kde niekto stál alebo ležal dlho. Veľmi dlho. Alebo kde niečo bolo ukryté. Boli znaky na tej podlahe stopami pátrania alebo stopami niečoho, čo sa pátraniu vyhýbalo. To je otázka, na ktorú ani 30 000 detektívov nedalo odpoveď. A teraz záver. V marci 2031, ak by Bramshill House zostal prázdny ďalšie roky, dovrší 4 storočia od smrti svojho prvého majiteľa. 4 storočia, počas ktorých sa zmenilo všetko, jazyk, zákony, spôsoby vyšetrovania, chápanie spravodlivosti. Ostalo nezmenené jedno, prípad Edwarda Zoucha je stále otvorený. Nie preto, že ho niekto vyšetruje, ale preto, že ho nikto nikdy nezatvoril. To je irónia, ktorá nepotrebuje komentár, ale zaslúži si pohľad. Muž, ktorý investoval 18 000 libier do toho, aby zostal, sa skutočne ukázal trvalším ako väčšina ľudí svojej doby. Jeho meno je stále v katalógoch. Jeho sídlo stojí. Ale záhada jeho smrti sa stala súčasťou múrov tak hlboko, že ani tí, ktorých celý profesionálny život bol venovaný odhaľovaniu záhad, ju nevideli alebo vidieť nechceli. Teraz sa vráťme k niečomu, čo bolo povedané na začiatku tohto snímania. Knižnica v Bramshille má dlhé okná, ktoré siahajú takmer od podlahy ku stropu. V rannom svetle vrháva každé z nich na podlahu úzky, presný pruh jasu, taký, ktorý sa pohybuje pomaly ako minútová ručička hodín. V roku 625 ráno, keď domáci vstúpili do knižnice a našli Edwarda Zoucha, tieto pruhy svetla ho už prekrývali, pohybovali sa cez neho ako keby nič. Svetlo nečaká na mŕtvych ani na živých. Len meria čas. 4 storočia neskôr tie isté okná vrhajú tie isté pruhy svetla na tú istú podlahu. Len miestnosť je prázdna. Knižnica, ktorá bola svedkom začiatku tohto príbehu, je teraz jeho tichým záverom, nie preto, že sa niečo skončilo, ale preto, že niečo nikdy nezačalo. Vyšetrovanie, ktoré sa malo stať, sa nestalo. A svetlo meria ďalej bez ohľadu na to, čo leží pod ním. Bramshill House stále stojí. Múry sú tie isté, aké dal postaviť Edward Zouch v roku 612 z kameňa, ktorý mal vydržať storočia. A vydržal. Vydržal kráľovstvá, vojny, inštitúcie, 30 000 profesionálnych vyšetrovateľov a 3 generácie súkromných majiteľov. Ale to, prečo bolo toto miesto postavené pre jedného konkrétneho muža, jeho ambície, jeho moc, jeho potrebu zostať, to zmizlo v ráno 625 v knižnici na prvom poschodí. To nie sú ruiny. To je zrkadlo, v ktorom sa odráža každý, kto prejde cez bránu a myslí si, že toto miesto patrí jemu. 30 000 detektívov prešlo múrmi sídla, ktoré ukrývalo nevyšetrený prípad priamo pod ich nohami. Niektorí z nich sa stali legendami svojho remesla, riešili prípady, ktoré iní označili za nevyriešiteľné. Ale otázka, ktorá zostáva, nie je, prečo prípad Zoucha neriešili. Otázka je iná, vedeli o ňom a rozhodli sa ho nechať spať. Alebo jednoducho nikdy nezdvihli pohľad od cvičebníc a nevideli, čo leží priamo pred nimi. Ja čítam každý komentár.